Však aspoň zdvihni, ty debile! Deti v detským domove čekajú! Roman! Prepač, to vôbec není sranda. Jediná výhoda, že som 6. daku sprifetoval. To čo je, Roman, toto? Však ty si mal byť čort. Čom ja musím byť furt tomto ten plány? Nie, toto sa skončilo. Ja som svoj život otočil o 365 stupňov. Každý deň jeden dobrý skutok zrobím. A keď zrobím dajaký jeden plány, tam musím 2 dobré skutky zrobiť. Príklad, podvediem nechťať svoju manželku. Musím prísť za ňu domu a ju 2 razy pomilovať. Nie, že raz, 2 razy ju musím pomilovať. I keby še branila. Odkedy tak žijem, ta še mi darí, hej. Znaš, jak mi sype v online kasino Eurogold. Roman, ale ty vypatraš jak? No povedz, že jak. Vypatraš jak? Povedz mi. No, však jak? Povedz mi tu do očov. No, povedz. Vypatraš jak ľompa z bordeľu. A teraz si zranil moje city, Ďoďu. Ty si digi prašky na hlavu, Roman. Toľko som sa snažila pre teba. Ti utorím, vypadni z môjho auta, idem tam sám. Tak tu te avre, Andre Mič. Online kasino Eurogold vám želá krásne a pokojné sviatky.